Bude to opäť veľkolepá show, na ktorej môžeš zažiariť aj ty. Miss Slovensko sa začína. Využij šancu postúpiť priamo do januárového semifinále cez miss.slovensko.sk. Víťazka získa postup na Miss World, honorovanú zmluvu, štýlové SUV Hyundai Kona, dovolenku pre dve osoby od CK Hydro Tour. Projekt podporili generálni partneri Hyundai, Nový spoisťovňa, hlavní partneri a mediálni partneri. Staň sa práve ty víťazkou súťaže Miss Slovensko 2018.